Takže čau ľudia, dneska to bude extrémne dobré video, pretože dneska nás čaká unboxing. A nielen taký, je to unboxing PlayStation 5 Slim, disk verzie. Ukážem vám najprv krabicu. Tu máme celkovo ten PlayStation, potom pôjdeme z boku. Tu máte PlayStation názov a tak blbosti. Na druhej strane je tu ukázané, čo tam vlastne, ovládaš toto. A z druhej strany sú tam ukázané pár hier, ako takých zaujímavých. No ale mňa zaujíma tá konzola, takže si ideme otvoriť teraz. Asi to nebude tak dobre vidieť, no ale ideme na to takto radšej, lebo to bude lepšie. Na rovinu. Idem otvoriť karambit a ideme na to. Moment, pravde je tam PlayStation, alebo je tam nejaký šmej. Ja na to nevidím teda hovno. HDMIčko tu je prvé, to je logické. Nie, to je napájací kábel do telky, taký čierny, klasika, škoda, mohli ho vytunúť. Ďalej tu máme to HDMIčko, ak som hovoril. HDMIčko, klasické. A je tu ďalší kábel, ten nabíjací na ovládač. A to je úplne iný povrch, jak tá PlayStation 3 bez prdela, to mám ešte v obale, kámo. Je trošku to presvíta, som z toho úplne vritý. Tak pekný jak svinia, tento si nepoškrabím ani za hovno. Dobre. Teraz tu máme ovládač. Kakos, to je mega. Takto R1, L1. Je to iné. No proste do ruky je to pohodlné, tento ovládač. Je tu aj na mikrofón, tak to sa to asi vypína, zapína, neviem, nikdy som to nemal. A potom je tu logo, skúsime to akože nezapnúť, ale že či to proste bude reagovať. Kámo, to svieti. Nie som na to zvyklý, ale ja si myslím, že sa na to zvyknem určite, pretože len keď ho držím, tak viem, že super. A ideme na samotnú tú konzolu. Dúfam, že ma to nesklame, pretože stojí to dosť veľa peňazí. To sú všetky veci, čo sme zatiaľ otvorili. Je to, kámo, samé káble, 3 káble a ovládač. Teraz ideme na samotnú konzolu a som z toho úplne v šoku. Ja by som si to radšej dal k sebe, ale vám to radšej ukážem. Idem radšej z boku. Chcem tú krabicu. Aha, to som zabudol. Nožičky, nožičky pekné. Také to, neviem, pekné. To podáte, keď tú konzolu chcete na ležato. To som videl iba u takového nič o tom poriadne neviem. A ideme to vyťahnuť. Neviem, skeďal sa to vyťahuje. Sa jak utvára, kámo. Ja som debil. Potom keď už tú konzolu budete mať, tak na to si dajte pozor, že sa to otvára zhora, pretože je tu úplne na hovno a som úplne... Ja som blbec, ono sa to vyťahuje celý ten papier. To je logo PlayStationu. To je ťažké. Moment, parádu. Je to z Číny, alebo je to kvalitná vec. Je to z Japonska, že vraj. Už mi to spadlo. Kartóny od vajec, jak som počul. Kámo, ale je taký ťažký, kámo, to není také ľahké, no. Dámy a páni, PlayStation 5. Jak je možné, že ho držím v ruke. Takže musíme spraviť ASMR. No. Táto páska zase. Tak to vyzerá spredu. Extrém. Máme to dotykové tlačítko na CDčka, to je nové, že vraj? Od PlayStation 5. Potom ďalej je tu toto mini logo. No proste ikonky PlayStation, alebo nie, proste na ovládači. Potom tu je toto logo. Je to lesklé, je to vidieť, ne? Že to je lesklejšie ako toto. To je proste matné a toto je lesklé. No, jednu vec, čo som chcel vyskúšať a trochu sa bojím skúsiť, je dať dole tieto dekly. Že vraj je to easy, ale bojím sa. Chcem to vyskúšať, aby som to už vedel dopredu, len sa bojím, že to proste doserem. Tam sa bojím strašne. Ja sa strašne bojím, ľudia. Ja sa strašne bojím, kámo. To nechcem. To ja sa bojím. Ja sa bojím, že to bude od... No, nič nekomentujem. Kámo, ja neviem, jak sa to má robiť, kámo. Do toho sa ešte strašne bojím. Ja to neotvorím, ľudia, je mi to ľúto. Ja
Ja som si myslel, že to je o dosť jednoduchšie, lebo tie TikTok a tie blbosti trepali, že to je extrémne easy a... Áno, možno je to i zle, ja sa strašne bojím to, že to poserem a doserem a zlomím a neviem čo. Dal som to dole, ide dole. Kámo, to je tak odporný zvuk. Tu vnútri sú loga, no je tu iba trojuholník. Kámo, tam je iba trojuholník, to čo za blbosť. A je to také iné, no není to vidieť na tej kamere. Chceme sa pozrieť na ten motorček, kámo. Ježiš, taký. Tu sa dáva ten terabajtový disk, ľudia. Som to posratý a neviem to odšrobovať, nečakajte. To odšrobujem, keď som sa bál len ten disk. Teraz ma zaujíma mechanika. Som dement, že to robím vôbec. Ale keď to niekoho zaujíma, tak chcem to skúsiť. Kámo, ja nás to nemám gule. Joko, toto ja neviem. Toto už je moc. Keby ste sa cítili mňa, kámo, ja sa strašne bojím. Ľudia, skúsim to tam dať znova. Je mi ľúto, že som vám to neukázal, ale čo je moc ten. Teraz ti to dám späť. Skríky a teraz. Potom keď ten PlayStation náhodou kúpite, tak skúste si, jak je to ťažké otvoriť. To sa zdá, no nemusí to byť ťažké pre niekoho. Ale pre takého kida ako ja, je to aj strašidelné aj všetko. Ale myslím si, že dovnútra to bude ľahšie dať ako von. Dobre, dovnútra je to dosť ľahšie dať. Kámo, čo s tým je? Čo s tým, lebo ja som videl znútra až von. No, už som to tam precviknul. A ak by ste chceli vyššie unboxingov, tak hoďte like a ja budem vedieť, že chcete unboxing. Môžem natočiť aj na iné veci unboxing, lenže toto asi už také videá nebudú môcť, pretože je to moc drahá vec. Potom dám nový klip a tam to zapojíme. Takže ľudia, už som tu a ideme napojiť plejko na novú telku. Zapínam telku. A už by nám to malo za chvíľu ísť, lebo už som to kontroloval. A zapojím to plejko. Už by to malo ísť za chvíľu. No už to ide PlayStation. Ja nemám hľad, ja som bez porasty, nevadí. Tybo to má grafiku extrémne dobrú. Dobre, takže máme asi, jak to chápem, zapojiť ovládač. Takže dáme kábel do plejka, to USB-C-čko. Zapojíme. Dobre, teraz máme do ovládaču zapojiť toto. To vám potom poviem. Takže mám to zapojené. Takto, teraz by som mal čo spraviť. OK. Teraz mám stlačiť PlayStation logo. To svieti takto, farebne, oranžovo. Áno, teraz tlačí. Aha, teraz si vybereme... Teraz vyberáme jazyk, to je úplne divné, kámo. Taký úplne divný hlas. Dúfam, že to bude slovenčina, ináč to budem musieť v ruštine, češtine. Dúfam, že tam je čeština. Tam je slovenčina, to sa robia prdel. Tak budem to musieť češtine, ľudia, škoda, no. A však je čeština, je dobrá, chlapci. Nevadí, čo už. To je internet, to vás nemusí zajímať. Takže tak. Ok. Máme to. Tu si nastavujete jazd, ale to mi je úplne jedno. To sa povedať a teraz musím nájsť náš Bratislava, ok. Bratislava čas, to je ako Slovensko, to je jedno. To je jedno, tam je úplne jedno. Tu máš súhlasím, také úplne zbytočnosti, ale to je jedno. To aj môžeme preskočiť. Teraz idem vytvoriť účet, ľudia, som zvedavý, čo na ňom poviete. Takže ľudia, vybral som si klasické meno Medis a ideme na to. Teraz vám poviem, čo tam vyskočí ďalej. OK.
A to neviem čo je, to mi je úplne jedno. No a to už by mohlo byť ako zapojené. Oh shit. Ľudia, to je super, neviem prečo mám žlté svetlo, keďže je úplne biele, neviem prečo, nevadí. Astrobot, tipsy. Kámo, to je super. 21. No dobré ľudia, ja si zapojím Fortnite. A dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, lebo mne sa mega ľúbi. A dúfam, že ste si ho užili a dúfam, že ho zapojíte rovnako ako ja. A myslím si, že som to spravil dobre. Ešte musím nastaviť PlayStation Network a to je všetko. Takže čaute a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.